A viete mi to ukázať, ako sa správne našlepuje, teda keď chcem chodiť bosý? Skúsim to vo veľkej rýchlosti, ale vyzujem sa, ak je to možné. Jasné, vyzutý treba. To pokračujem. Aj ponožky má chlapec. Ja som si ich musel kúpiť kvôli tomuto. Matúš, teraz tam máte nejakú krabičku, čo to je? No, je to podoskop, je to len presvetlené sklo, ale keď sa na to postavíme, tak vidíme klemby nohy a vlastne ako tá noha leží na zemi, čiže vieme odhadnúť, ako sa tam rozkladá záťaž a to je veľmi dobrý základ na to, aby sme potom si dovolili ísť aj tou bosou nohou v akomkoľvek teréne. Mm-hmm. Lebo keď ju nemám dobre zaťaženú v stoji, tak potom aj ten krok nie je úplne kvalitný a môžem si ublížiť, alebo to nemusí byť úplne ani tak, ako si predstavujem. Ako to vyzerá v praxi? Môžem... No, takže niekto sa vyzuje na boso. Tak počkajte, môžem sa tam postaviť? Bez ponožiek a pozrieme sa, že ako tie nohy vyzerajú. Aj ponožky dolu. Marcel je hrôzolezec, takže jeho nôžky dostali zabrať. Chlapci, teraz možno neviete cítiť, ale oči vás budú štípať určite. To je ten problém obutej nohy, lebo ona sa potom parí a to je vynikajúci priestor pre baktérie. To je vlastne takzvaná varená noha. Áno. Ja rozmýšľam, že pre človeka je prirodzené chodiť nielen bosy, ale aj nahy v zásade, áno. Nie? Je to strašné, keď rýchlo utekáš, je to fantastické. A nie v teple, ale aj v chlade trošku. Čo ti to tak napadlo zrazu? Len tak. Dobre, čiže teraz? Postaviť sa nahor. Bosá noha brehmi je tak? Hej. Tak. Mohol som si nalakovať nechty. Áno. Tak vidíme tu celkom pekne vyklenutú nohu. Prsty máme zaťažené, čo nie je vždy úplne štandardná záležitosť. A to je dobré alebo zlé? Áno, všetky prsty by mali byť opreté o zem, ale nie tak pevne a nemal by tam byť ten palec opretý takou veľkou silou, čiže ona sa tá záťaž má rozkladať trošičku viac na šírky. Vidíš, Marcel, do šírky. Čo robíš zle? Čo? No. Zle stojíš. Že sa vyzúvaš v telke. A od toho sa nám už odvíja potom aj to, že máme zamknuté koleno. A tie kolená práve vďaka tomu, že máme zvýšenú podrážku a zvýšenú petu, áno, tak my ich potom kompenzujeme to, aby sme neprepadli, tak zamykáme kolená a tie kolby potom dostávajú každým krokom ranu. Čiže my potrebujeme trollinku ako taký lyžiarsky postoj, aha, také meké pružné. Okay. No a vtedy aj ten krok zmekne, sprúžnie. A to je si... potom ale John Travolta. No jasné. To je ono. Ukážem, o, čo si ty horší? To ukážem cestou naspäť, áno? Krok John Travolta. Krásne nohy, krásna ďakujem klemba. Ďakujem pekne, ale bolo to pre mňa veľmi poučné. Krásna klemba, krásna. Môže byť niekto to pánky. My nemôžeme veľmi sa na to postaviť s pánom Hudákom, lebo nám to lekár zakázal z toho dôvodu, že... Statik vám to zakázal, statik, nie lekár. Statik, no. A lekár nám zakázal kvôli tomu, že máme bladfus. Takzvané, že ploché nohy. To by sme tam videli veľmi pekne. Ja nemám veľmi bladfus, ale... kolega, si nevie vynachváliť však. Áno. Výborne pláveš. Tam je to, že sa to dá napraviť práve. Ale nie, minimálne rýchla inštrukcia na to, ako teda chodiť správne. Mali by sme ešte milión otázok, napríklad, že či sa to dá natrénovať aj v prírode, v lese, chodiť po nerovnom a pichlavom povrchu. Áno. To je najlepšie, pretože vtedy tá noha vlastne cíti každú jednu maličku zmenu a pracujú tam všetky krátke svaly, krátke šľachy a potom sa to prenáša aj do tých dlhých. Čo ale nevieme preniesť do tých rovných podlách, pretože tam to necítime a dovolí nám to šlapať tak, ako sme zvyknutí. Matúš, a vy teda chodíte aj v civilnom živote úplne bosí? Áno. Všade, áno. Do autobusu, do obchodu, do práce, všade. Tak ako s tou zimou, tak ako s tým teplom. Kde sa mne chce, tam idem bosí. Kde telo povie, je to OK, prežiješ, tak idem bosy. A keď nie, tak mám zo sebou vždy nejakú zábezpeku, lebo existujú to plánky, existuje prístup. A už mi povedali, tu nechoď. Alebo keď sme šli do divadla napríklad, tak tam... Na fukovacie už vyrábajú sandálky. No, napríklad. Takže čokoľvek. Viac sa dozviete na kurze v prípade, že by ste sa prihlásili na kurz chodenie na boso. Inštruktora máte priamo tu, volá sa Matúš Svinčák. Ďakujeme, Matúš, veľmi.